Ako dobre poznáte svoje telo? A čo o ňom neviete? Dnes si na túto tému zasúťažia Jaro Becker a Laci Strajk proti Máriovi Radočovskému a Petrovi Modrovskému. Moderuje Marián Miezga. Sledujete show Záhady tela. Príjemný dobrý večer želám všetkým priaznicom záhad tela. Dnes sa niečo dozviete o detektore lži alebo o hypnóze, ale budeme hovoriť aj o epilepsii alebo o tom, ako parkujú ženy. Tak dnes tu máme čisto mužskú zostavu, takže Jaro, čo ty máš zaujímavé na svojom tele, alebo čo dokážeš so svojím telom? Také, ja neviem, si ohybný jak z gumy? Teda ako tanečníci, že vraj sú? Dokážem napríklad úplne v pohode, keď je pekné počasie, preležať celé po obede. Dobre, Láci, ty čo máš zaujímavé na svojom tele, alebo čo dokážeš so svojím telom? Tak ja som taký štandard, ale mám tetovania. To vzniklo tak, že som sa pýtal Aničky, že či by jej nevadilo, mojej manželky, že či by jej nevadilo, že sa dám potetovať. Áno. A ona povedala, že môžem, ale musí to byť na nejakom nepodstatnom mieste, tak som sa dal potetovať v prievidzi. Vidím, že vy dva ste sa nejak o seba obtreli, nie? To tetovanie sa tak prenáša, či? Je to nákazlivé. Je to nákazlivé. No. Dobre, kapitáni prvého súťažného tímu. Jaro a Laci. Poďme na druhý tím. To preskočme. No, teda... Mário, ty si bol šéf baletu Národného divadla v Bratislave, teraz v Brne. Ty máš nejakú záhadu na svojom tele? Ja nemám žiadne záhady, ako teraz je skôr to... Záhada je v tele mojej manželky, čakáme babetko, takže to je úžasná záhada. No, tak to je veľká záhada. 7. decembra by to malo byť krásne dievča Vivienka, takže tešíme sa na to s Klaudiou, takže to je taká záhada úplne úžasná. Tak to je veľká záhada. A ty si precestoval celý svet, nie? 7 rokov si pôsobil v Holandsku. Áno, chrochtal som v Holandsku, hej. Chrochtal si v Holandsku? Áno, tak povedz niečo, pochrochtaj po holandsky. Thank you very much. Ale zvládol by si aj takú dvojitú otočku vo vzduchu? Jak bola kedysi? No ja už som síce na dôchodku, ale tak ako... Takú dôchodcovskú, tak akože môže byť 1,5 otočky. Môžem ísť teda tam, lebo napríklad, to je... celé to je tvoje. Ja idem po ňom potom? Čože? Ty ideš po ňom, ty si pozeraj tiež priestor. Okay. Počkaj, tak... Ale! To už áno. Joj, ale všetko ma bolí teraz, to som nemal. Všetko ťa To je bolí? pre mladých toto. Dokážeš to aj s korčulami? Počkaj, by som teraz chcel vyprovokovať teraz. Ja by som chcel vyprovokovať prvý tým. Čo vy teraz ukážete, čo oni napríklad nezvládnu? Poďme na tú súťaž, ty kokso. Čo ideme? No tak na hlave to nebude, čo bude? Luftku dáš ty, alebo Dal ja? som kedysi, ale už teraz ja už netancujem skoro koľko rokov. Ani ja už netancujem. A to neviem. Ja by som Ja Peťa netancujem. naučil, môžem ho naučiť? Ja už netancujem. Poď. Možno si to vyskúšam aj ja. OK. My máme aj odtancované spolu, že? Jasné. Takže Všetko viem. dáme si taký go down, mám tu všetko možné mobily, peňaženky, tak ale nevadí. Super, ja to pochytám, neboj sa. Dobre, potom to zbieraj, dobre, dáme, že ľava, dáme, že pravá, dáme, že zem, Počkaj, ale brucho. takto nohy, opačne ich prekryš, hore a poza. Prestaň. Dobre. Už máme prvých 10 bodov, ne? No, Ja som myslel, že teraz pôjde na ostro, že to bolo iba tak nejak, iba akože... že však si to dal na prvú. Chcel si ísť na ostro? No, teraz som sa A udýchal. toto idem pred 10, ty kokso. A ty ešte čo máš zaujímavé, Peťo? Viem prehodiť prst napríklad na druhú ruku. Wow. Alebo viem aj oddeliť jeden prst. To už áno. Kapitáni druhého súťažného tímu, Mário a Peter. No a my poďme konečne, Jaro, hrať, čo? Ja len pripomínam, že nebudete hrať sami, budete hrať spolu s publikom, všetci majú hlasovacie zariadenia a každý člen víťazného publika dostane ako odmenu balíček produktov pre podporu zdravia dýchacích ciest Mukoplant. A my poďme do prvého súťažného kola s názvom Fakt alebo mýtus.
Pravidlá sú veľmi jednoduché. Ja poviem hypotézu, vy musíte správne určiť, či ide o fakt alebo o mýtus. Ak uhádnete správnu odpoveď, tak potom sa vám pripočítajú body z publika, je to jasné? Tak my poďme. Reč bude o hypnóze. Počuj, a Karči teraz ponovom aj varí? Ale sám to chcel. Láska, tie krevety si želáš na vínku alebo grillované? Na vínku, Mucinko. Ako si želáš, láska? Jano, ty si ho zase zhypnotizovala a slúbila si, že už to neurobíš. Ale takto sme konečne šťastní. Karči bez frflania, u práce navarí a je stále romantický. A čo v spálni? Že sa pýtaš. Vyvádzame ako za mladí. A na vypnutie stačí lúsknuť? Nie. Na vypnutie mám tajné slovičko. Ponožky? Jana, čo to tu robím? A čo to mám na sebe? Karči, pozeraj sa mi do očí. Pozeraj sa mi do očí. Vidíš tieto dva prsty, ako sa krútia? Áno, výborne, šikovný chlapec. Tak a teraz spíš. Keď lusknem, zobudíš sa, dovaríš večeru a potom naleješ vínko a budeš sa tešiť na pekný večer. Otvorím vínko. Ja sa tak teším na večer. Jana, myslí si, čo chceš, ale ja s tým nesúhlasím. Nie je to voči nemu fér a vlastne to ani nie je naozaj, takže... Erika, pozeraj sa mi do očí. Vidíš tieto dva prsty, ako sa krútia? Výborne, šikovné dievča, tak a teraz spíš. Keď sa zobudíš, bude sa ti to nie lenže páčiť, ale budeš chcieť ísť rýchlo domov, vyskúšať to na tom svojom. Ja musím ísť domov. Vy máte nejaké skúsenosti s hypnózou? Naša fyzikárka na základnej škole rozprávala takým tónom, že ja som za 5 minút spal na fyzike hneď. Tak počúvajte prvú hypnózovú hypotézu. Zhypnotizovaný človek splní príkaz aj proti svojej vôli. Je to podľa vás fakt alebo mýtus? Hlasujeme všetci. Zhypnotizovaný človek splní príkaz aj proti svojej vôli. Tak pozrime sa na to, ako ste hlasovali. Fakt. Prečo? Viem, že ľudia, ktorí napríklad majú problém s niečím, čo majú čo jesť, tak to potom v pohode zjedia. Alebo tak napríklad, keby ti niekto povedal, že by ťa zhypnotizovala, že skoč z okna, ty by si skočil z okna, myslíš, že takto funguje? Preto sa nedám zhypnotizovať. Je tak, no, aha, samozrejme. Jedine na prízemí. Ja som raz bol na jednom predstavení, kde bolo to také, že kúzelník a potom, že on ide hypnotizovať a jedného pána, bol to v Handlove, v Kultúraku, zhypnotizoval. A on normálne akože prišiel do takého stavu, že mal pocit, že má na sebe mravce a sa začal vyzliekať. Hypnóza je vlastne nejaká iná forma toho našeho vedomia. Ja si myslím, že to musí byť, ako, že dokážeme urobiť veci, ktoré za normálnych okolností neurobíme. OK. Tak nech sa páči, tu je vysvetlenie. Z mnohých filmov či seriálov poznáme scénu, v ktorej hypnotizer niekoho zhypnotizuje a prikáže mu vykonať niečo absurdné. Pod všeobecnou nálepkou hypnóza sa skrýva celý rad najrôznejších techník, postupov a stratégií, ktoré majú klientovi pomôcť rozvinúť trans a dostať sa do hypnotického stavu. V každej vyspelej krajine existuje niekoľko tisíc registrovaných hypnoterapeutov, ktorí sľubujú, že pomocou hypnózy zbavia človeka nadbytočných kýl, odnaučia ho fajčiť, zbavia závislostí, fóbií a iných problémov. Človek si do svojho vedomia skutočne môže zakódovať informáciu, že napríklad cigareta, ktorú si zapáli, bude jeho posledná, alebo alkohol a drogy sú mu odporné a preto ich odmietne. Pri vyrovnaní sa s úzkostnými stavmi a fóbiami pomocou rôznych hypnotických techník zaznamenáva moderná psychiatria nesporné úspechy. Má to však jeden háčik. Človek vraj nikdy neurobí v hypnóze to, s čím eticky nesúhlasí. Ak vám povieme v hypnóze, aby ste niekomu ukradli peňaženku, urobíte to len vtedy, ak by ste ju ukradli aj za iných okolností. Hypnotizovaný sa totiž podriadi len takým návrhom, ktoré sa zhodujú s jeho morálnym a hodnotovým systémom. Ak vám teda bude niekto tvrdiť, že hypnotizovaného možno prinútiť k čomukoľvek aj proti jeho vôli, pokojne mu povedzte, že je to mýtus. Super.
Áno, ja by som si to tiež vyskúšal, ale treba veriť odborníkom, takže je to mýtus. Ani jeden tým nezískava žiadne body, pretože ste neuhádli. Je mi to ľúto. Začali sme super teda. Ale to nie je, pred sebou máme druhé kolo. Dôležité je remiza, to nevedia. Poďme do druhého súťažného kola s názvom Správna voľba. Takže k pravidlám, každý tým dostane odo mňa jednu otázku, 3 možné odpovede, jedna je správna a k dispozícii máte 50 bodov. Tak čo vy, tanečníci, máte horúcu krv? Ja mám furt horúcu krv. Furt horúcu krv? Jasné. Aj krvné doštičky sú horúce? To neviem, čo je, ale asi. Teraz sa to dozvieme. Krvné doštičky sú krvné elementy, ktoré cirkulujú v krvi a spájajú sa, keď rozpoznajú poškodenie krvných ciev. Ak sa napríklad porežete, krvné doštičky sa viažú na miesto poškodenej cievy a snažia sa brániť krvácaniu. Z krvných teliesok sú najmenšie. V neaktívnej forme vyzerajú ako malé tanieriky. Keď sa cievna stena poškodí, vyšle doštičkám signál a tie začnú reagovať. Zhlukujú sa a uvoľňujú enzym trombokinázu, ktorý premieňa bielkovinu fibrinogén z krvnej plazmy na vláknitý fibrín a vytvára krvnú zrazeninu. Predtým sa cievy na poranenom mieste zúžia. Normálny počet krvných doštičiek sa pohybuje od 150 000 do 450 000 na mikroliter krvi. Stav nad 450 000 nazývame trombocytóza. Tá vzniká napríklad pri infekcii či anémii. Nadbytok krvných doštičiek zvykne tiež spôsobiť krvné zrazeniny, ktoré, ak sú neliečené, môžu viesť až k infarktu či mŕtvici. Ak však máte krvných doštičiek menej ako 150 000, ide o trombocytopéniu. Symptómy zahŕňajú podliatiny a časté krvácanie z ďasien, nosa, do kĺbov alebo tráviaceho traktu. Medzi príčiny patria dedičnosť, nadmerné užívanie alkoholu či niektorých liekov, infekcia alebo dysfunkcia obličiek a tiež určité druhy rakoviny. Prebytok alebo naopak nedostatok krvných doštičiek a s tým súvisiace stavy sa môžu zdediť. Preto je dôležité upozorniť na rodinnú anamnézu lekára. No. My sme sa stratili pri druhej vete. Tam bolo toľko cudzích slov, že o čom to bolo? A čísiel ešte. Ja neznášam čísla. Myslím, že pri tejto otázke nemáte cudzie slovíčka, takže poďme na to. Otázka pre vás. Krvácanie rany zastavíte, keď stiahnete škrtidlo nad ranou, tlačíte na ranu, alebo stiahnete škrtidlo pod ranou. No, 1-2. Na 100%. No, 1-2, hej, pre domáci či pre hostí. Keď je to normálne krvácanie, tak nad ranou, keď napríklad krváčaš z tepny, tak musíš tlačiť rovno túto. No veď hej, ale nie je to zašpecifikované. Ale pod ranou je úplná zlá odpoveď. To je, takže to delíme hore-dole, lebo nevieme proste, že... Koľko máme? 50 bodov? 50 bodov. Tak dáme, že 30-30. Výborne, dobre ti to ide, Jaro. V matematike si bol dobrý. Dobre. 25-25? Takže prerozdelíme body, hej? Tak asi áno. Stiahnete škrtidlo nad ranou, je 25 bodov, hovoríte? Tak. Tlačíte na ranu 25 a stiahnete škrtidlo pod ranou, tam máme 0. No, či ste sa rozhodli správne, o tom nám povie pani doktorka Barbora Brezová. Krvácanie je život ohrozujúci stav, pri ktorom je nutná okamžitá prvá pomoc. V našom tele koluje 5 až 5,5 litra krvi. Pri intenzívnom krvácaní môžeme v priebehu 1,5 minúty stratiť 1,5 liter krvi, dokonca aj viac. A vtedy je život vážne ohrozený, pretože hrozí hypovolemický šok. Ten nastáva pri strate približne 30 až 60 % krvi. Pokiaľ stratíte viac ako 60 % krvi, nastáva smrť. Správna prvá pomoc je preto mimoriadne dôležitá. Ak spozorujete, že niekto krváca, nehľadajte škrtidlo, ale okamžite zatlačte svojou rukou na ranu zraneného. Tlak na postihnuté miesto je najúčinnejším spôsobom na zastavenie krvácania. Najskôr teda zatlačíte na ranu a potom môžete myslieť na ďalšie kroky, ako napríklad vytvorenie tlakového obväzu, odvoz do nemocnice alebo zavolanie sanitky. Všetky kedysi určené spôsoby, ako použitie škrtidla, tlakových bodov alebo studených obkladov, sú dnes už považované za nesprávne. Najlepšie je tlačiť priamo na ranu. Staršie ročníky, vieš? Nás to v škole učili ešte... Takto, no. Ste si mali mladších zavolať. Ale ja som sa chcel spýtať, že ako musí na človek poisťovňu, aby mal hen takú doktorku. Takže máte prvých 25 bodov. Je to úžasné. Dobre, lepšie ako 0.
No, tak poďme na druhý tím. Ja tu niečo pre vás mám. Rekvizita. Môžete si to popozerať, samozrejme, nech sa páči. Obliecť. Je brďo. Si chce ísť na ostro. Počkaj, ale to pôjde na niečo, to pôjde asi nejaké... To je kúkla, podľa mňa, vieš, do banky. No. A vaša otázka znie... Na nos to môže byť, ako toto je... Na čo slúži tento predmet? Na liečbu akné, na ochranu tváre pri postrekoch, alebo na zoštíhlenie tváre? Ty, brďo, tak ako ľahšie to nemohlo byť, ako toto... Počujete, toto Ono je to celkom ľahké, ja som to mal v rukách. Ich, ako môžeme sa to vrátiť. Môžeme si to aj vyskúšať? Ukáž to, daj to. My akné nemáme, takže čo ideme zoštíhliť? To pre škaredých ľudí, aby mohli chodiť von. Podľa mňa to bude. Zoštíhlenie tváre, to je blbosť, totálne ako... Toto je nejaké čudné. Ale to bude určite tá najväčšia halus, lebo keď máš... Tak daj postreky. Postreky, ale akože, to ti nechráni oči, tak ako... 50 na postreky daj. Proti postreky. Počkej, ty si frajer, teda. Na postreky to nemôže byť, lebo však tu je diera na nos, na ústa, na oči, to postrek bude do očí. Dajme to zoštíhlenie tváre úplne, že ja si myslím, že to je totálna kravina, ale... Dáme 50 na to? Nie, alebo dajme, čo viem, 30 a 20, alebo... 30 a 30. Alebo 50 a 50. Mário, to je Dajme konečné kolo 30 30 a 30. 30 a 30 až. Dáme 30 a 20, tak čo, Zoštíhlenie tváre dáme čo, 30? No, môže byť. Tak zoštíhlenie tváre 30. Neexistuje, že by sa zavolal kamarátovi? By som zavolal Kulimu, vieš? By som zavolal Kulimu, či tak... Až po relácii. No, môžeme šupnúť. A akné 25? Na liečbu akné 20. 20. Keď sa nedá. Čiže na ochranu tváre pri postrekoch nám zostala 0, hej? No. To ste zle spravili, chala. Predstavte si, že tento predmet sa volá zoštíhlovač tváre. Čo si vláda? Ono celé by to malo fungovať tak, že keď si to priložíš vlastne na tú tvár, tak by to malo zohriať tvoju tvár, prekrviť ju. A je to takzvaný sauna efekt. Tak neviem, či to ešte niekto skúšal, ale že vraj by to takto fungovať malo, takže si to môžete vyskúšať. Ale kedy sa to nosí? Ako v noci to človek má? Môžeš aj cez deň. Chodí. Mário Radačovský, človeče. Aj sme ho nespoznali. nespoznali. Tanečníkom, akože pôjdem a takto zoštívam. Najlepšie, keď ideš do banky niečo vybavovať. Tak, nejaký Uber. Môžem si to aj ponechať, toto, lebo... Áno. Som troška nabobtnaný, ne? Tak ono, že by som to... No ale vašich je 30 bodov, čiže po druhom kole vyhráva Peter a Mário, majú 30 bodov. Jaro a Laci majú 25. Pripíšeme si do konečnej tabulky. A Peter a Mário sú vo vedení. A my poďme do tretieho súťažného kola, veľmi chutného kola. Má názov Kalorická bomba. Takže dobre, že to mám. Áno. Vašou úlohou bude určiť, ktoré z jedál alebo nápojov má väčšiu kalorickú hodnotu. Kto to bude vedieť, prvý sa prihlási. A dnes máme pre vás pripravené špeciality slovenskej kuchyne, takže nejdeme ani ďaleko. To je čo? To sú výdatné jedlá. Prekvapenia. Poďme na predjedla. Zapečený zemiak plnený liptovskou brinzou alebo lokša plnená husacou pečienkou. Fúha, bojujete aj medzi sebou. Čo to môže byť? Zemiak. Lokša plnená husacou pečienkou má 353 kalórií. Počkaj. A skladne typni si, koľko plnený zemiak. Zemiak bude mať také 3-4 kalórie viac. Je mi ľúto, je to až o 5 kalórií, takže si... Máte prvých 10 bodov. Ale hlavne tie reakcie, že ty si povedal zemiak, my všetci, že ne. Ty nemáš rád zemák? Ja milujem, však sa podobáme na zemák. Okay. Poďme na nápoje. Jaro, borovička alebo slivovica? Ujha, toto nebolo zaváhanie. Toto ideš. Borovička má koľko percent? Borovička má okolo 40, tuším, ak sa nemýlim. 40, poďme, že 40 slivovica. Máme slivovicu. Slivovica 110 kalórií, borovička 118 kalórií.
No, už sme sa tešili skoro. Ale ja by som dal tiež slivovicu. Ja by som tiež dal slivovicu. Máte druhých 10 bodov. Hlavne som si myslel, že sa pýta, že čo budeme piť. A ja som si myslel, pretože tam je ovocie. No. Ale nie je to tak. Vidíš to, vetvičky v borovičke. Tie sa nezdajú. Pozor na vetvičky. Poďme na polievku. Šošovicová polievka na kyslo alebo demikát. Mário? Ja som za tú šošovicu, čo ty myslíš? Či? Čo dáme? Povedz ty. Šošovicová. Šošovica to tak nafúkuje. Ale potom to tak nafúkuje, to je pravda, potom človek lieta vyššie. Sa zobudí ráno pri plafóne. Lúftku si dal krásnu dneska. Mal som šošovicu ráno. Takto sa ti vrtelo. Turbo, to je nefér, že? Čo dáme? Dajme demika, to nepoznám. Ani ty? Tak dáme demika. Dvakrát sme... Demika je taká metalová skupina. Dáme demika. No ja som mal šošovicovú polievku včera a som štihlý jak laň, takže aby som išiel do toho druhého. Tak poďme demika. Takže dáme tú kapelu, hej, slovenskú demikát. Áno. Šošovicová polievka na kyslo 252, demikát, pretože je s brinzou 320. Okay. Dobre. Výborné, chlapci. Vejdeme. Pozor na tú brinzu. Brinza ide v kalóriách. Poďme na hlavné jedlá. Teraz počúvajte. Pečená hus 150 gramov, kapusta 100 gramov, lokše 2 kusy, pečená kačka 150 gramov, kapusta 100 gramov, lokše 2 kusy. Mal som cez víkend aj jedno, aj druhé. Naozaj. Počkaj. Ale... Nechceš tento? No, však práve. To asi doberem. Ale naraz na obed, Dopíkla sa ti kačka a hneď si dal piec hús, hej? A taký nejaký neopre, že na celé telo. Nej to ne. No podľa mňa je to tá hús. Ja si tiež myslím, že tá hús. Čo, ja by som dal kačku. Kačka, rapotačka. Kačka. Poznám iné. No najhoršia kačka je zatýkačka, hej? A hús je... Tancovačka. Tak čo, hús? Tancokačka? Dáme hús. Hús je hús, ne? Dáme hús je hús a... Ako chcete. Väčšinou to tak býva, že hús je hús a kačka je kačka. To je pravda. V tomto sme neomylní. Sa dozvieme veci. Kačky sú také atletickejšie, podľa mňa oni tak viac behajú, ne? Dáme hús. Dáme hús, jasné. Takže predsa len hús. Hús je hús. OK, označili sme hús. Tá má 759 kalórií, s týmto všetkým dokopy. Kačka má 886. Je to kačka. Sme radili, sme vám... Jasové? Však keď máš kačace prsia, tak tam máš koľko toho tuku, vieš, hore? Tak poďme na dezert. Aha, to na záver. Perky lekvárové, v zátvorke mám, že čučorietkové, alebo ťahaná štrúdla tvarohová. Jaro? Za čo si ty? Ja by som dal štrúdlu asi. A ja som dal tie perky. Ja by som dal štrúdlu. Raz, dva, tri. Dobre, štrúdla. Štrúdla. Označíme štrúdlu. Je to presne tak, má 287 kalórií, kdežto perky lekvárové 243. Ale toto je, že tanečnícke kolo a ty si vieš predstaviť, že tu bude, že z modelingu kolo, to všetko budú vedieť, ty kokso tie baby. Vieš, 4 modelky a to je štrúdla, to je. No, ich sa budeme priamo pýtať hodnoty. Aj to budú vedieť, nebeza. Takže v tomto kole vyhrali Jaro a Laci, majú 40 bodov. Mário, Peter získali 10 bodov, pripíšeme si body do tabulky. A Jaro a Laci sa dostávajú do vedenia, majú 65 bodov. To je také uhodenie pred jedlo, vieš? Hej. Zemák. Nevadí. Zemák nás zachránil. Vďaka, Zemák. My sme vo 4. súťažnom kole s názvom Fakt alebo mýtus a téma bude ženy za volantom. Good afternoon, madam. Yeah, I'm sorry, officer. Can I see your papers, please? Hello. Mummy in a bit of a hurry, was she? Step out of the car, madam! Step outside the vehicle now!
Deti, to je úžasná kapitola sama o sebe, s tým je sranda. Jaro, máš nejaké skúsenosti s deťmi? V školke sa pýtali decek, že kto pre nich chodí, že mama, otec, babka, detko. A Zárka, myslím, že to bola, a ona zahlasila, že pre mňa príde Monika Hilmerová. Tiež to máme také, že kto je to? Je táto Laci Strajk. No, takže to je... A mňa aj doma niekedy deti, že Laci Strajk, poď sem. Počúvajte hypotézu. Ženy sú v parkovaní lepšie než muži. Je to podľa vás lepšie? Fakt alebo mýtus? Lepšie. Ženy sú v parkovaní lepšie než muži. Môže byť predsa. Nechcem podľa asi... Fíha, aký šum tu nastal. Uvidíme, ako ste hlasovali. My sa pozrieme najskôr. Ja, my ste ešte nehlasovali. My sme ešte nehlasovali. Máte času. Do ďalšej soboty nie je problém, my počkáme. To je citlivá téma, to chce čas. To je veľmi citlivá téma. To chce čas. Aby sme neurazili, alebo tak, vieš. Tak je fakt, nás si špohneme, ne? Alebo tak. Takže vy ste nestačili hlasovať, takže budeme hlasovať. Pre špeciálnych hostí máme teda ešte jedenkrát pripravené. Zo špeciálnej školy, tanečnej. Zo špeciálnej školy, presne tak, ale tanečnej. Takže budeme ešte raz hlasovať na hypotézu. Mali by ste to stihnúť do 5 sekúnd zhruba. Do 5 minút poprosím. Do 5 minút, áno. Poďme na tú hypotézu, ja vám ju prečítam pomaličky ešte raz. Ženy sú v parkovaní lepšie než muži. Hlasujeme teraz. Je to fakt alebo mýtus? No, my máme dohlasované, ale pozrime sa na to, čo si o tom myslia naši spoluobčania. Je to pravda, že ženy vedia lepšie parkovať ako muži? Ne, keď pozerám televíziu, všetky havárie robá ženy. A nie je to také, že pri tom parkovaní sú ženy preciznejšie a lepšie im to ide ako tým chlapom? A to zase je pravda, no ale napríklad moja mamka nevie parkovať. Lepšie šoférky sú ako muži. Majú lepší cit v nohách. Moja sestra nevie parkovať. Chodíte občas preparkovať auto vy? Skoro každý večer. Ženy sú pedantnejšie v určitých oblastiach, ale zrovna v tom parkovaní myslím, že nie. Ženy sa niekedy tak boja trošku ísť tak moc do veci ako muži. A muži sú takí, že idú a keď nabúrajú, tak si to zaplatia. Tak sa pozrieme na to, ako ste hlasovali. A čo ste dali? My sme dali mýtus, že to nie je pravda, lebo si myslím, že to je pol na pol. Vieš. Pol na pol. Tým pádom je to mýtus, hej? Že mýtus ide k tej polke. Na toto mi daj 5 minút teraz. Aj mne, akože, lebo kým to pochopím, je to pol na pol, ale dal si mýtus, hej? No lebo ty tvrdíš, že ženy sú lepšie. Ja som niečo tvrdil. Oni tvrdia. Ty prečo, že fakt? Sú fakt ženy lepšie parkovaní? To dal Peťo, lebo on je slobodný a on si ešte to, vieš, on sa nadbieha. No, nie som už slobodný, či jak sa to povedal? Nie si už slobodný? Že nie si slobodný? Ja nečítam noviny. Poďme k otázke. No tak nebudem vás napínať, poďme spoznať pravdu. Najväčší britský prevádzkovateľ siete parkovísk sa rozhodol vyvrátiť staré predsudky týkajúce sa parkovania žien. Odborníci urobili prieskum pomocou kamier až na 700 parkoviskách po Veľkej Británii na vzorke 2500 vodičov v priebehu 1 mesiaca. Výsledok ukázal, že z maximálneho počtu 20 bodov získali ženy 13,4 boda a muži 12,3. Počujete dobre, páni tvorstva? Ženám síce trvalo parkovanie v priemere o 5 sekúnd dlhšie ako mužom, no každej druhej sa podarilo umiestniť auto presne do stredu medzery. Z mužov to urobil len každý štvrtý. Predstavte si, že 39% vodičiek cúvalo poctivo tak, ako ich to naučili v autoškole. U mužov to bolo len 28%. Učiteľ autoškoly, ktorý za experiment zodpovedal, bol výsledkami štúdie šokovaný a vyhlásil, že hoci sú muži počas hodín v autoškole lepší, vyzerá to tak, že ženy si z výučby viac odniesli do praxe. Taktiež sme sa dozvedeli, že ak majú muži za spolujazca ženu, viac sa predvádzajú a snažia sa vozidlo vtlačiť do užšieho priestoru, a to aj v prípade, ak majú k dispozícii priestranejšiu alternatívu. Predvádzajte sa, koľko chcete, milí páni. V parkovaní sú aj tak lepšie ženy. Berte to ako fakt.
Dobre. Ale bolo to tesné. Jasné. To kúkáme, čo? To kúkáme Ty teda. dosť dobré. Len takú pre informáciu, Jara, tak keď to bude 50/50, je to fakt. Nič, o 5 minút ti to dojde. Po relácii. Vy ste hlasovali správne, Peťo, Mário, a my sa pozrieme, ako hlasovali vaši diváci. To bude teraz podstatné. Koľko vám nazbierali bodov. Ide to hore, ide to hore. Tam sú samé ženy, 47 bodov. Pripíšeme si 47 bodov do konečnej tabulky. Tak vymazali sme ich, jo. A opäť máme vo vedení Mária a Petra, majú 87 bodov. Super. My poďme do 5. súťažného kola s názvom 4 zo 6. Každému týmu položím otázku, 6 možných odpovedí, 4 sú správne, 2 sú nesprávne. Je to jasné? Je, uvidíme. Je to jasné? Je to mýtus. Je to mýtus. Takže poďme na Jara a Laciho. A téma bude mimoriadne blízka všetkým Slovákom, Írom, Dánom, Poliakom aj Rusom, pretože témou bude alkohol. Vy máte nejaké skúsenosti s alkoholom? Len tak trošku. Ešte raz sa opýtam. Jaro, máte nejaké skúsenosti s alkoholom? Žiadna zlá skúsenosť, pretože si nič nepamätám nikdy. No, počúvajte vašu otázku. Ktorý druh alkoholu sa rýchlejšie odbúra z krvi? Presnejšie teda, za aký dlhý čas bude trvať zhruba 80-kilovému človeku, kým sa mu úplne odbúra požitý alkohol z krvi. Tu máme možnosti šampanské, 12-stupňové pivo, 10-stupňové pivo, vodka, červené víno a bylinný likér. Myslím, že tvrdý alkohol to nebude. Pivo desina. Asi dáme desinku pivo, no. Pivo desina by mala byť. Označíme pivo desinu. Súhlasíš? Máte prvých 10 bodov a pivo desina sa odbúra za 2 hodiny 4 minúty. Podľa mňa to bude pivo 12, lebo víno má viac toho v sebe. Dáme 12? Dajme. 12 pivo. Označme 12 pivo. Mám. Vidíš to? Za 2 hodiny 20 minút. Ale si všimol, že pri tej 10 je to 2 hodiny 4 minúty, tu je 2 hodiny 20, tam nie sú veľké rozdiely. Len treba sa vedieť trafiť, no. Takže prišli ste aj o tých 10 bodov. Otázka sa automaticky presúva na Mária a Petra, ktorí nemajú čo stratiť, čiže môžu. Bublinky to malo byť také, že... To aj väčšinou všade sa štrngne a ľudia sadnú a že je také, že... Dáme šampanské? Však to. Šampanské, že? Šampanské dajme. No. Takže označme šampanské. Druhá nesprávna odpoveď. Šampanské za 2 hodiny 17 minút. Aké zle? A tie prípitky a Takže vlastne akože ty si štrngneš šampanským, ideš autom, hej? Ja už to bolo upozornenie pre policajtov, výborne, ďakujem veľmi pekne. Najskôr sa vyparí teda bylinný likér za 1 hodinu 36 minút. Vodka, že? Potom vodka 40% za 1 hodinu 50 minút. Potom je na rade 10-stupňové pivo, to sme uhádli, 2 hodiny 4 minúty. Červené víno za 2 hodiny 12 minút a potom nasleduje šampanské za 2 hodiny 17 minút a 12-stupňové pivo za 2 hodiny 20 minút. Wow. Vodka rýchlejšie ako pivo? Tak to vyprchá. V Rusku, ale. Tam ísť prvá. Máme po vašej otázke 0 bodov, všetci. Remíza. Takže otázka pre vás, Mário a Peter, bude síce menej zábavná, ale o to užitočnejšia, pretože nikdy nevieme, či sa vo vašom okolí nevyskytne epileptický záchvat. História epilepsie sprevádza ľudstvo už od dávnej minulosti. Spočiatku sa jej príčina hľadala v posadnutí diablom. Neskôr v starom Egypte a Grécku ju označovali za znamenie bohov a za božskú chorobu. V 17. storočí považovali epileptikov za duševne chorých a zatvárali ich do bláznicov. Epilepsiou trpeli napríklad Julius Cézar, Napoleon či Vincent van Gogh. Pri epileptickom záchvate ide o dočasnú poruchu vo funkcii nervových buniek v mozgu. Tie na základe chemických dejov vytvárajú a posielajú ďalej elektrické impulzy. Ak sa však v rovnakom čase aktivuje príliš veľa neurónov, vzniká záchvat. Je to niečo ako elektrická búrka v mozgu. Počas búrky postihnuté časti mozgu nemôžu vykonávať svoju bežnú činnosť a takto postihnutý človek robí nezvyčajné pohyby.
Trasie sa, je v krči, má neprítomný pohľad, pohybuje nekontrolovane končatinami alebo aj celým telom, nastáva porucha vedomia alebo bezvedomie. Epileptický záchvat je však možné aj vyprovokovať, napríklad dlhým sledovaním preblikávania svetiel, hraním počítačových hier, alkoholom, omamnými látkami, nedostatkom spánku, stresom alebo fyzickou záťažou. Epileptický záchvat človek síce necíti, ale výrazne ovplyvňuje jeho životný komfort. Má s ňou skúsenosti aj Elton John a hudobný génius Prince elektrickú búrku v mozgu poznal tiež dôverne. Kto ho vie, či práve preto nebol taký úžasný. Otázka pre vás, Peťo a Mário. Ak má niekto epileptický záchvat, vložte mu niečo medzi zuby, dajte mu pod hlavu niečo mäkké, skúste zastaviť jeho prudké pohyby, nechajte mu čo najviac priestoru na pohyb, nechajte ho ležať na zemi, kontrolujte, či dýcha. Ježiš, to je otázka, to je super. Vodka, toto a teraz toto ako... Striedajú sa tu extrémy, čo? No. A priestor, potrebuje aj priestor, podľa mňa ten človek. Určite. Dajme teda, nechajte mu čo najviac priestoru na pohyb ako prvé. Takže nechajte mu čo najviac priestoru na pohyb, prvých 10 bodov je vašich. Kontrola, či dýcha, podľa mňa tiež je asi také, či vlastne... To je také obligátor, vieš, akože, ja by som dal, vložte mu niečo medzi zuby. Ale takto pod hlavu by si mal určite niečo dať. Tak dajme tú pod hlavu, čo? No, tak dajme, že niečo pod hlavu mäkké. Dajte mu pod hlavu niečo mäkké, označíme. Ďalších 20 bodov, už máte 30. Je to 50 na 50, teraz to je Jarov slovník, pretože sú tam dve správne odpovede, dve nesprávne. Dali by sme kolegov, nech sa... Ale môžu byť aj všetky. Zastaviť prudké pohyby nezastavíme a to je proste, to ich ešte viacej bude provokovať. To je podľa mňa hlúposť. By si sa divil. Nechajte ho ležať na zemi, dáme. Nechajte ho ležať na zemi, súhlasím. No, necháme ho ležať na zemi. Takže označíme, nechajte ho ležať na zemi. Ďalších 30 bodov, už máte 60. A posunieme kolegom, ne? Chlapci. Posunieme kolegom. Nebuď greedy, nechci mať... Teraz som to naštartoval. Posuňme kolegom. No, dobre, máte to. Posuňme kolegom. Takže posúvame otázku. Máte tam ešte jednu odpoveď za 40 bodov. Takto sa rozpadajú priateľstva v tanci. Čo ti ja viem. No, prudké pohyby, to som dúfal, že dáte vy, ale dobre. To je to, že my sme stará škola, ja by som vložil niečo medzi zuby, akože, aby si neprekusol jazyk alebo niečo, lenže to nás učili, to nás učili 500 rokmi, zase tam príde niekto múdry a povie, že a to už je staré. Tak keď má niekto prudké pohyby, zastavíš ho a on iba tancoval. Čo? Dobre. To som len trošku odbočil. Ja by som to dal. Dajme, to je jedno. Ja by som to dal tú jednotku, ale tak čo už. Dajme. Čo je jednotka? Vložte mu niečo medzi zuby, hej? Toto označujete. Najlepšie prsty. To je tá nesprávna odpoveď. Jednou z najčastejších chýb pri epileptickom záchvate je vkladať pacientovi do úst varechu alebo niečo podobné, aby sa nepohrízol. Nesmie sa to robiť. V krčoch by si mohol ublížiť práve vďaka tomuto predmetu. Dôležité je kontrolovať pád pacienta, aby sa nezranil. Pri páde sa snažte pridržať mu hlavu. Po páde mu dajte niečo mäkké. Nesnažte sa zastavovať jeho prudké pohyby, ale naopak, treba ho nechať ležať na zemi, odsunúť nábytok a nechať mu priestor na pohyb. Sledujte jeho stav a po odoznení záchvatu buďte pri pacientovi, upokojte ho. Ak sa nezobudí, kontrolujte jeho dýchanie. Peter a Mário získavajú v tomto kole 60 bodov. Pripíšeme si ich do tabulky. Pripíšeme si 60 bodov do tabulky. A náskok sa zvýšil, majú 147 bodov a sú jasne vo vedení. To sa oplatí ešte ďalej hrať? Myslím si, že áno, ešte je dosť bodov na rozdelenie. Dobre. Napríklad aj v tomto kole s názvom Čertovské choroby. To znamená, že každý z vás bude nejaká choroba. A ja potom poviem 7 charakteristík. A keď sa spoznáte v tej charakteristike ako choroba, tak sa prihláste. Vtedy získavate body. Ak sa prihlásite však nesprávne, získavať 10 bodov, super. Dáme ich rovno im tie body. Ale nevzdávaj sa, Jaro, hneď takto. Najprv si vypočuj, aká si choroba. Takže, Laci, ty budeš genitálny herpes. Ďakujem pekne. Jaro, ty si dna. Mário, ty chrápeš? Výborne, budeš chrápanie. A Peťo, ty budeš afty. Paráda.
Čo je na tom paráda? Počkaj. Pýta sa Lacio, čo je paráda na aftách. Poďme na prvú charakteristiku. Kyselina močová, to je moje. Prihlásená dna. Dna je správne. Podagru, teda dnu, spôsobuje zvýšená hladina kyseliny močovej v organizme, ktorá sa v podobe kryštálikov usádza v kĺboch a vyvoláva zápalové zmeny. Kamoš to má, takže... Mäkké tkanivá, tie ma bavia. Mäkké tkanivá, tie ma bavia. Afty, genitálny herpes. Pozriem sa, čo je správne. Malo to byť aj chrápanie. Genitálny herpes vyskytuje sa len na mäkkých tkanivách pohlavných orgánov, patrí medzi tie ochorenia, ktoré sa žiaľ nedajú vyliečiť. Ak sa raz vírusom herpes simplex nakazíte, zostáva vo vašom tele po celý život. Chrápanie by bolo tiež správne. Spôsobuje anatomické usporiadanie horných dýchacích ciest. Vzniká vibráciou mäkkých tkanív horných dýchacích ciest, najmä mäkkého podnebia. Afty sú tiež správne, pretože je to skupinové označenie chorôb prejavujúcich sa solitárnymi alebo mnohopočetnými exulceráciami sliznice. Sú to okrúhle vriedky s priemerom niekoľko milimetrov až 1 cm. Vyskytujú sa na mäkkých tkanivách v ústnej dutine. Takže poďme na tretiu charakteristiku. Mám zvlášť rada mužov s nadváhou. Mám zvlášť rada mužov s nadváhou. Dna je správne. Toto zápalové ochorenie kĺbov najčastejšie postihuje mužov stredného veku s nadváhou a dedičnými predpokladmi na vznik tohto zápalu. Afty nie sú správne, ale mohlo to byť aj chrápanie. Fakt? Ty, Mario, ty stále pri tom spíš, čo? Ale chrápanie zatiaľ nepočuť. Poďme na štvrtú charakteristiku. Teraz tlačím hneď. Pomáha mi tvoje uvoľnenie. Pomáha mi tvoje uvoľnenie. Hlasujeme teraz. Môže pomáhať. Výborne, teraz si konečne nezaspal. Je to správne, pretože počas spánku dochádza k uvoľneniu horného šijového svalstva. Vidíš to? A svalstva hltanu. Yes! Pri nedostatočnej podpore napätia slabých alebo ochabnutých svalov v nosohltane. To spôsobuje, že sa mäkké podnebie každým dýchom a nádychom ľahko rozochveje a vibruje a vibrácie spôsobujú typický zvuk chrápania. Poďme na 5. charakteristiku. Najradšej mám školákov a mladých ľudí. Najradšej mám školákov. Dutro. Sme asi nezmačkli. Ja som to dával takto. Mal som dať. A myslíš, že takto sa ti to zmačne? Afty to mohli byť. Aftóza sa vyskytuje zvyčajne u osôb v školskom veku a u mladých osôb. Poďme na 6. charakteristiku. Sprevádzajú ma pálenie a svrbenie. Sprevádzajú ma pálenie a svrbenie. Genitálny herpes je správne. Príznaky genitálneho herpesu. Príznaky genitálneho herpesu nemusia byť zo začiatku ochorenia až také viditeľné. Obvykle po 2 až 10 dňoch od prepuknutia nákazy do organizmu sa objaví pálenie, svrbenie a bolesť v genitálnej oblasti či v oblasti okolo konečníka. Afty to tiež mohli byť. Kto máva afty, vie to veľmi dobre, že dávajú o sebe vedieť aj pocitom pálenia. Dobre vedieť. Poďme na 7. charakteristiku. Môžu ma spôsobiť vírusy a baktérie. Genitálny herpes. Afty, pozrime sa, čo je správne. Chrápanie nie. Aftám sa darí pri oslabenom imunitnom systéme. A genitálny herpes je tiež správne. Herpes genitalis patrí medzi vysoko nákazlivé vírusové a ako som už spomenul, sexuálne prenosné ochorenie. Ak to doma pozerajú chlapci s nami, tak bude, že táto má zeleného cikača. Ale správneho. To bola posledná charakteristika. Pozrieme sa na bodový stav. 70 bodov Laci a Jaro a 30 bodov Mário a Peter. No. Premietíme si to do konečnej tabuľky. Trošku. Trošku sme dobehli, ale stále sú uvedení Mário a Peter.
A sme vo finále. Čaká nás 3-krát fakt alebo mýtus. Začíname témou o klamstve. Pohovor máme v podstate hotový. Zostáva už iba detektor lží. Dobre. Kde mi ho pripnete? Ale to nebude treba. Toto je najnovší model. Reaguje na hlas. Som zamilovaný. Vidíte? Už si mi pripravila tie papiere? Od včera ich máte na stole. Hneď vám ich prinesiem. Ešte na nich pracujem. Dobre, ani som ich nevidela. Prečo ste opustili svoju pôvodnú prácu? Prepustili ma pre nedostatok miesta. Šéf na mne sedel. Spreneveril som peniaze. Ale nebolo to veľa peňazí. 10 000. 20 000. 365 000. Aj 20 centov. Platí ešte to pozvanie na večeru? Samozrejme. Tak to som rád. Už dávno som nevidel tvoju ženu. Vlastne predvčerom išla náhodou okolo. Ja už si spomínam, náhodou sme sa stretli. Teda občas sa stretávame. Každý deň. Ale iba stretávame. Spíme spolu. Asi je to pokazené. Ste prijatí. Počúvajte prvú hypotézu. Človek dokáže oklamať detektor lži. Hlasujeme všetci. Je to fakt alebo mýtus? Človek dokáže oklamať detektor lži. Čo ste dali? Fakt. No prečo? Neviem. Počul som, že sa dá. Že to nie je 100%, preto niektoré súdy to že vraj neuznávajú. Ja som videl takú reláciu, že Mythbusters a tam to testovali a dalo sa oklamať. No pozrime sa na vysvetlenie. Zistiť, či niekto klame alebo nie, chceli ľudia od nepamäti a mali na to rôzne metódy. Napríklad v Číne dávali podozrivému prežúvať ryžu. Popri tomu kládli otázky s cieľom odhaliť lož. Po skončení výsluchu bola vypľutá ryža pozorne preskúmaná. Ľuďom pri klamaní totiž vysychá v krku. Ak sa vinníkovi z dôvodu klamstva nevytvorilo v ústach dostatočné množstvo slín a zmes nedokázal prehltnúť, býval okamžite vzatý do väzby. Teraz už máme iné vymoženosti. Výsledky z detektoru lži sú v mnohých krajinách sveta považované za dôkaz. Ak človek nehovorí pravdu, vzniká v ňom psychické napätie a pocity, ktoré spôsobujú zmeny vo fyziologických reakciách ľudského tela. Prístroj tieto zmeny zaznamenáva a človek ich vraj nedokáže ovládať vedome svojou vôľou. Lenže odborníci v názoroch na detektor nie sú jednotní. Každý človek totiž nereaguje rovnako na stresové situácie. Prístroj nerozpozná klamstvo, len reakcie tela, ktoré ho sprevádzajú. Napríklad stres môže byť vyvolaný strachom z vyšetrovania. Známy je prípad českého špióna Karla Köchra, ktorý v roku 1972 prešiel detektorom lži a prenikol do CIA. Po rokoch povedal: v prípade nevinných otázok som si spomenul na niečo rozčuľujúce. Pri tých nebezpečných zas na upokojujúce veci, ako napríklad makové koláčiky od mojej babky. Človek je teda skutočne schopný detektor lži oklamať. Je to skrátka fakt. Teraz je dôležité, koľko členov publika by prešlo detektorom lži. Toto je teraz podstatné. Pozrime sa na to, ako hlasovali. 40-35. Ďakujeme vám. Pripíšeme si body do tabulky. Trošku sme sa zase priblížili. Uvidíme, čo urobí predposledná otázka. Tá bude trošku z iného súdka a budeme musieť trošku porozmýšľať. Čiže o tom parkovaní, Jaro, keď si rozmýšľal 5 minút,
Tak som zvedavý pri tejto hypotéze, koľko budeš potrebovať času. Pripravme sa všetci, budeme hlasovať. Spinálna alebo lumbálna anestéza môže spôsobiť ochrnutie. Je to podľa vás fakt alebo mýtus? Ako sme hlasovali? Kto nám to vysvetlí? Fakt? Fakt. To sa dozvieš o chvíľku, Laci. Prečo si myslíš, že to môže spôsobiť ochrnutie? Alebo prečo si myslíte? No tam sa to pícha medzi To je zaujímavé, pýtal som sa Jara, nech sa páči, Mario. Môžeš začať ako prvý, nech sa páči. Lebo tá injekcia sa zavádza blízko miechy. Tak teraz, Laci, tú správnu odpoveď povie pani doktorka. Ďakujem. Spinálna alebo lumbálna anestéza sa využíva pri operačných výkonoch pod úrovňou pupka. Napríklad niektoré traumatologické, ortopedické, cievne výkony na dolných končatinách, výmeny kĺbov, artroskopie, operácie prietrží, niektoré gynekologické operácie či cisárske rezy. Pri spinálnej anestéze sa vpich vykoná tenkou ihlou z chrbtovej strany tak, že ihla sa zavedie do miechového kanála. Nie priamo do miechy, ako sa mnohí mylne domnievajú. Do miechy by istotne nikto nič nepichal, pretože je to nebezpečné. Čiže tenká ihla sa zavedie do miešneho kanála v oblasti lumbálnej chrbtice, kde sa aplikuje látka s anestetickým účinkom. Po 5 až 10 minútach nastáva plný účinok anestézy a pacient prestáva cítiť bolesť od pása smerom dolu. Tento účinok následne pretrváva približne 4 až 6 hodín. Výhodou takejto anestézy je menšie zaťaženie pacienta, menšie riziko oproti celkovej narkóze a po operácii môže pacient okamžite príjmať tekutiny a potravu. Čisto teoreticky za istých okolností by bolo možné vniesť infekciu do oblasti miechového kanála s následnou tvorbou abscesu, ktorý by mohol byť príčinou ochrnutia. U nás sa však spinálna anestéza vykonáva za prísne sterilných podmienok a preto riziko zavedenia infekcie je minimálne až nulové. Spinálna anestéza je preto účinná, bezpečná a šetrná. A vôbec nemusíte mať obavu, že by ste po nej mohli ochrnúť. Je to totiž mýtus. No tak nezískali ste žiadne body, takže... Jak ty chceš? No ja chcem, aby ste teraz nezískali žiadne body, pretože to bude aspoň napínavé v poslednej hypotéze, ktorá je za dvojnásobný počet bodov. Takže pozor. A zabrdneme trošku do zvieracej ríše. Len preto, pretože ju chceme porovnať s tou našou. Hovorí, že tam je doma. No ja. Hej? No jasné. No tak to uvidíme. Poďme sa na to pozrieť. Dám si doma? Dám si doma! Power yoga, ne? Tak chceš to prehodnotiť? No, asi áno. Konečne sme sa dozvedeli, kde je Peťo doma. Tam bol to prehodnotiť? nejaký zvýšený apetít, ale... No, som v tom doma, ale nie až takto. Trošku menší apetít. To je power yoga, tuším, to, nie? Či, jak sa tomu taká hovorí. približná. Power psia yoga. Posledná hypotéza. Za dvojnásobný počet bodov znie. Psie ústa obsahujú menej patogénov než ľudské. Je to podľa vás fakt alebo mýtus? Psie ústa obsahujú menej patogénov než ľudské. Tak čo, ako ste hlasovali? Fakt, fakt. Prečo? Aká to bola otázka? Ja aj ty si dal odpoveď, nevieš otázku. Ja ti ešte raz poviem. Psie ústa obsahujú menej patogénov než ľudské. Pato som nejak... Takto. Viem, že si psi vylizujú ranu a že teda majú to skoro liečivé a že tam nemajú až toľko toho. Ale neviem, čo je to pato. Či jak sa to volá. Tak to tam asi nebude. Ale podľa mňa je to fakt. Skutočne sa hovorí, že psia papula obsahuje menej patogénov než ľudská. Teda, ľudské ústa. Je to však mýtus. Psi trávia polovicu svojho života pchaním svojich nosov do rôznych škár alebo oňuchávajú svoje výkaly či všetky možné zapáchajúce veci, aby ich preskúmali.
Radšej nechceme vedieť, čo všetko by sme našli pod mikroskopom na ich nose či v ústnej dutine. Na rozdiel od človeka si nevedia umyť zuby ani použiť dentálnu niť. Patogénom sa u nich preto darí veľmi dobre. Je to teda mýtus. Žiaľ, tak ani teraz nezískavate žiadne body a Mário a Peter sa stali víťazmi už predtým. Pri prvej finálovej hypotéze získali 212 bodov. Takisto aj členovia ich publika získavajú ako odmenu balíček produktov pre podporu zdravia dýchacích ciest Mukoplant. Takže nech vám poslúžia. Milí priatelia, to je z dnešných záhad tela absolútne všetko. Už o týždeň sa na vás opäť tešíme. Zatiaľ sa majte krásne.